Priatelia, špecifikum slovenskej politiky je vytvoriť problém a potom ho ísť hrdinsky riešiť. No a samozrejme väčšinou to dopadne tak, že ani ten problém neviete vyriešiť, alebo nevedia vyriešiť, tak vytvoria ešte jeden pseudoproblém. No a samozrejme, aby sa prekryl ten prvý, no a samozrejme s obidvomi veľmi hrdinsky bojujú a väčšinou podľahnú. O čom hovorím? My keď sme boli v koalícii, no tak si len spomeňte, akým spôsobom naši koaliční partneri vytvárali problémy, ktorí z dnešného pohľadu boli úplne malicherné. Bojovali so sebou, proste s plným nasadením a presne viete, ako to dopadlo. Tak, ako dopadla naša vláda. No ale pozor, nemyslíte si, že táto vláda robí niečo iné. Zoberte si, čo robia oni. Vyrobia problém a okamžite jeden, druhý, tretí hrdinsky sa do ňoho pustia, začnú s ním bojovať a výsledok už asi veľmi dobre poznáte. Zoberte si napríklad ten problém s plynom. Však už aj ten Orbán sa na ten plyn pripravil. Všetci vieme, že to končí a že to malo končiť tá zmluva tento rok. Takže ešte aj ten Orbán sa na to pripravil. Len naši sa na to vykašľali, vyrobili teraz z toho obrovský problém a heroicky to teraz riešia po celom svete od Moskvy až neviem pokiaľ. Priatelia, keď my sme boli v tej politike, raz sme boli v opozícii, raz sme boli v koalícii, ale nikdy sme takéto pseudoproblémy nevytvárali a nebojovali s nimi. Dokonca sme boli ochotní podporiť aj opozičné návrhy, lebo sme vtedy už hovorili, nepozeráme sa, kto to predkladá, ale čo predkladá. Dokonca ešte aj ako predseda parlamentu som bol verejne schopný podporiť alebo prípadne poďakovať sa koalícii aj opozícii, keď zahlasovali za rozumný návrh zákona. Alebo pochváliť aj opozíciu, keď prišla s niečím normálnym. Ale dnes vidíte, kam toto rozoštvávanie a toto vymýšľanie týchto politických problémov smeruje. V roku 2006 sme boli druhá najlepšia krajina v rámci všetkých postsocialistických krajín, ktoré vstúpili do Európskej únie. Mohli sme si skoro najviac dovoliť za našu plácu. V roku 2020 už sme boli predposlední, za nami bolo len Bulharsko. A dnes, v roku 2025, sme úplne na chvoste. Sme žobrákmi v Európe. Toto je výsledok politiky, vymýšľaním pseudoproblémov a potom ho samozrejme hrdinsky hasiť. A viete veľmi dobre, ako to dopadne. Vždy to dopadlo tak, že hrdinsky podľahli. Pekný deň.